Rada by som vám oznámila pár noviniek z oddelenia kultúry, mládeže a športu. Ako prvé začnem s aktuálne prebiehajúcou fotografickou súťažou Piknik s mamou, ktorej trvanie sme predĺžili do konca mája. Stále sa teda môžete zapojiť a súťažiť o vecné zaujímavé ceny. Preto neváhajte, zorganizujte si rodinný piknik, zachyťte svojim objektívom mamu v kruhu najbližších a fotografiu z neho nám zašlite. Všetky potrebné informácie, proporcie súťaže aj prihlášku nájdete na oficiálnej stránke mesta Žarnovica, ako aj na facebookovej stránke oddelenia kultúry, mládeže a športu OKMŠ Žarnovica. Tešíme sa na všetky fotografie. Blíži sa najväčší sviatok detí, Medzinárodný deň detí, a my momentálne pilne pracujeme na organizovaní tohto podujatia v spolupráci s viacerými občianskymi združeniami a zaujímavými skupinami, ktoré pôsobia v meste. Všetky prípravy sú vzhľadom na epidemiologickú situáciu v štádiu riešenia, ale my pevne veríme, že sa situácia vyvinie pozitívne. V prípade priaznivej situácie sa vidíme 5. júna v sobotu v poobedných hodinách na školskom dvore základnej školy na ulici Fraňa Krála. Deti sa môžu tešiť na poobedie plné zážitkov, či už na bohatý program, tvorivé dielne, animačné a športové aktivity. Bližšie aktuálne informácie zverejníme na oficiálnej stránke mesta Žarnovica a na facebookovej stránke OKMŠ Žarnovica v dostatočnom predstihu. Tešíme sa na vás. Občianske združenie Bike Racing Slovakia v spolupráci so Slovenským zväzom cyklistiky a mestom Žarnovica vás srdečne pozýva dňa 5. a 6. júna na športové podujatie Bike Racing Slovakia Cup a na tretie kolo slovenského pohára v horských bicykloch MTB XCO do miestneho bikeparku na ulici Slobody v Žarnovici. V sobotu 5. júna o 9. hodine sa uskutočnia preteky minikategórií a elektrobicyklov, počas dňa bude exhibícia triálových a freestyleových jazdcov. V nedeľu 6. júna od 9. hodiny bude prebiehať tretie kolo slovenského pohára horských bicyklov, kde sa na štartovú čiaru zoradia najlepší slovenskí pretekári. Príďte pozbudiť slovenských pretekárov v boji o najlepšie umiestnenie na takmer 4-kilometrovom okruhu v srdci prírody. Občerstvenie zabezpečené, vstup voľný, všetko v rámci opatrení aktuálneho COVID-automatu. Ste všetci vítaní. Blíži sa koniec mesiaca. Je tu teda opäť čas informovať vás o postupoch a progrese v našich projektoch mestských. Začnem Centrom integrovanej zdravotnej starostlivosti. Tam pokračujú stavebné práce na tej vyššej, staršej časti budovy. Myslím, že tie práce prebiehajú v súlade s harmonogramom. Aktuálne, možno ak by ste chceli vedieť, tak už máme prefinancovaných z ministerstva zdravotníctva zhruba 500 000 eur. Tomu, čomu sme sa venovali ešte v uplynulých dňoch a týždňoch, je príprava dodatku k zmluve s dodávateľom stavebných prác. Ak nám ministerstvo zdravotníctva tento dodatok schváli, tak celkový objem preinvestovaných prác na stavbe bude blízky, alebo teda tesne nad 1 milión eur. Takisto trošku sa nám hýbe dopredu aj projekt mobilnej kompostárne, ktorý sme získali pre mestský podnik služieb. Tam koncom minulého mesiaca bola podpísaná zmluva o poskytnutí návratného finančného príspevku vo výške zhruba 300 000 eur. Dnes, alebo teda v tejto dobe, uzatvoríme zmluvu medzi mestom a mestským podnikom na ten pozemok, na ktorom tá mobilná kompostáreň bude stať a bude prevádzkovaná. A následne verím, že v priebehu najbližších, neviem či týždňov, ale minimálne jedného, dvoch mesiacov už začnú byť vyhlasované prvé verejné obstarávania v súvislosti s týmto projektom. Ak hovorím o verejných obstarávaniach, tak jedno verejné obstarávanie sme vyhlásili na projekt Kaštiel, alebo teda rekonštrukcia Kaštiela. Tam je vonku aktuálne verejné obstarávanie na dodávku stavebných prác na infraštruktúru, to znamená prípojky elektriny, prípojky plynu, prípojky vody a takisto nejaká časť oporného múru. Toto verejné obstarávanie je vonku, je vyhlásené, informácie je možné nájsť na webovej stránke mesta, takže aj týmto spôsobom by som chcel vyzvať stavebné firmy alebo teda kohokoľvek, kto má oprávnenie na to, aby sa tohoto verejného obstarávania zúčastnil. Budeme radi každej predloženej ponuke.
Ešte posledná vec, ktorej sa venujem v uplynulých dňoch, je program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta na najbližšie roky, na roky 2021 až 2027. Tam sa nám podarilo už spracovať prvú časť, to je tzv. Tá analytická časť. Je možné ju nájsť na webovej stránke mesta a na 31.5. na 15.30 máme plánovanú ďalšiu videokonferenciu spolu s občanmi, takže by som aj touto cestou chcel vyzvať. Ak by mal niekto záujem tú analytickú časť pozrieť, možno prispieť nejakými podnetmi, pripomienkami, tak budeme veľmi radi, ak to vykoná či už písomne, alebo naozaj v priebehu tej videokonferencie 31.5. o 15.30. Mesto Žarnovica oznamuje občanom mesta a mestských častí, že od 1. júna tohto roka začína zber novej zložky komunálneho odpadu a je to zber kuchynského odpadu. Na účely zberu kuchynského odpadu každá domácnosť v meste aj mestských častiach dostane košík 10-litrový, zberné vrecká a letáčiky, ako správne týmto kuchynským odpadom nakladať. Tieto košiky, teda, ako som už spomenula, budú odozdávané do každej domácnosti a to takým spôsobom, že na sídliskovej časti mesta, teda tej komplexnej bytovej výstavbe, tam každá domácnosť dostane košík od svojich predsedov bytových spoločenstiev alebo od domových dôverníkov. Tí domoví dôverníci teda rozniesú po bytoch alebo po domácnostiach bytových domov takým spôsobom, že každá domácnosť dostane jeden zberný košík, dve rolky sáčkov na tento kuchynský odpad a jeden informačný letáčik, ako správne nakladať s kuchynským odpadom. Čo sa týka domácností bývajúcich v rodinných domoch, títo majú možnosť si osobne prísť prevziať zberné košíky, vrecká a letáčiky do kultúrneho domu so vstupom do knižnice, kde zamestnanci oddelenia kultúry, mládeže a športu im naproti podpis teda odovzdajú košík, vrecká aj informačný letáčik. Tieto pomôcky k zberu kuchynského odpadu si občania bývajúci v rodinných domoch môžu prevziať až do konca mája, teda do 31. mája. A to v čase, teda v pracovných dňoch, pondelok až piatok. Predĺžené hodiny sú v pondelok a v stredu, kedy občania si ich môžu prevziať v čase od 8 hodiny ráno do 4:30 hodiny popoludní a ostatné dni, čiže útorok, štvrtok a piatok do 15:00 hodiny. Ako som už na začiatku spomínala, tento zber kuchynského odpadu začína v júni, teda od 1. júna. Pre občanov bývajúcich na sídlisku, tam vlastne na stojiskách pri nádobách na mesový komunálny odpad budú umiestnené zberné nádoby na kuchynský odpad, budú hnedej farby, budú označené štítkom bioodpad a takisto aj takým informačným letáčikom, čo všetko možno do tejto nádoby, teda aký druh kuchynského odpadu môžu odovzdávať. V rodinných domoch tam bude teda sa zabezpečovať zber od domu k domu. Čiže každý občan jeden deň týždni si teda vyloží ten kuchynský odpad pred bránou svojho rodinného domu, tam, kde vlastne ukladá nádobu na smesový komunálny odpad. Presné termíny, kedy vlastne bude teda ten stanovený deň, keď sa bude zbieriť kuchynský odpad, ešte nie je momentálne známy. Ale občania mesta a mestských častí budú určite vopred informovaní o tomto termíne, a to buď formou teda mestského rozhlasu, webového sídla mesta, ako aj televízie Panoráma. Od 17. mája Základná umelecká škola v Žarnovici vyučuje všetky odbory prezenčne. Máme z toho veľkú radosť. Hudobníkom, ktorí sa do škôl vrátili už v marci, prvý stupeň základných škôl, a v apríli druhý stupeň, sa pridali aj výtvarníci, tanečníci, speváci a žiaci, ktorí hrajú na dýchové nástroje. S návratom detí priestory školy opäť ožili. V triedach sa znovu hrá, spieva, tancuje, maluje.
Zlepšujúca situácia pridala aj nám na nadšení a pre všetky deti malé i veľké, aj pre dospelých, organizujeme výstavu obrazov žiakov výtvarného odboru. Naše deti vás pozývajú zaspomínať si na detstvo plné ľudových rozprávok, ale aj na novodobé rozprávky a ich hrdinov, ktoré poznáme z knižiek alebo z televíznej obrazovky. Okrem ilustrácií na klasické rozprávky, ako šlo vajce na vandrovku, o červenej čiapočke, o princeznách a drakoch, o Jankovi Hraškovi, môžete vidieť aj zobrazenie Miazgovcov, Malého princa, Nema, Harry Pottera, Levieho kráľa, Krtka a aj iné rozprávky. Výstava s názvom Rozprávky pre každého bude sprístupnená v Sobašnej sieni v Žarnovici v pondelok až piatok od 31. mája do 4. júna v čase od 10. do 16. hodiny. Za dodržanie aktuálnych opatrení. Srdečne ste všetci vítaní. Možno sa vám podarí zastihnúť aj hudobníkov na otvorených hodinách vo vestibule. Spestrite si tak napríklad Deň detí návštevou tohto podujatia, ktoré organizujeme v spolupráci s mestom. Naša škola sa teší aj na nových žiakov, ktorých radi privítame na prijímacích skúškach. V školskom roku 2021-2022 bude základná umelecká škola otvárať hudobný, výtvarný a tanečný odbor. V hudobnom odbore bude možné navštevovať spev a hru na hudobné nástroje. Husle, klasická gitara, elektrická gitara, flauta, priečná flauta, klarinet, saxofón, klavír, keyboard, akordeón, bicie nástroje. Vo výtvarnom odbore sa deti učia malovať, kresliť, rozvíjajú svoje zručnosti a jemnú motoriku strihaním, lepením, modelovaním. V tanečnom odbore si žiaci zlepšia držanie tela, naučia sa pohybové aktivity, prepojené s cítením rytmu, rôzne tanečné štýly a choreografie. K prijímacím skúškam je potrebné vopred vyplniť elektronickú prihlášku, odoslať, vytlačiť a podpísanú ju priniesť k prijímacím skúškam. Do budovy môže vojsť dieťa s jedným rodičom. Na hudobný a tanečný odbor hlavným vchodom a na výtvarný odbor bočným vchodom odbytovky. Vstup do budovy ZUŠ bude podľa aktuálnych protiepidemiologických opatrení. Bližšie informácie a link na elektronickú prihlášku nájdete zverejnené na stránke školy. Tešíme sa na všetky šikovné deti, ktoré chcú rozvíjať svoj talent a lásku k umeniu.